No, keďže dávnejšie nič nebolo, minimálne mesiac, tak aj nič nebude dlho. Ale keďže už mesiac prešiel, tak som znova niečo zostrojil a mám to tu ukázať. Na tentokrát je to znova ďalší zdroj, ktorý je na 25 W, 12 V, 2 A. Tu na je jeden merák, ampermeter. Nechce to zase. A voltmeter. Znútra je tu taká menšia katastrofa. Kto chce schému? Tuto je schéma. Transformátor na 25 W, usmerňovač, kondenzátor, 2 tranzistory, germaniové PNP som použil. A tu je zenerka, ja mám, už neviem presne na koľko voltov mám zenerku. A takto rezistory, tie dva meráky, čo mám, tieto. A potenciometer, tento čo tu som dal mnohootačkový, nech sa ľahko nastavia. Takto, toto je vlastne ten transformátor, usmerňovač, MP41, čo je na schéme, a tu je vlastne ten P213. Ešte tu mám tento kondenzátor, ktorý není pripojený, ale bude pripojený k výstupu. A zatiaľ mi ho treba nebolo, uvidím pri nejakých citlivejších obvodoch. Celé je to spravené v drevenej škatuli a uchytené šrobíkmi. Tu je šrobík. Toto je prilepené a toto je tiež prilepené, pretože robilo to príliš veľa zvuku. Hlučné to bolo, no. A toto je tiež prilepené. Takže tak, tieto už sú prišrobované, myslím. A čo nie prišrobované, prilepené. No. Keby to zapnem. Nič nepočuť, ale tak to skúsim dať, nech to vidno. Tu je merák, voltmeter. A vidno, táto dolná stupnica je vlastne napätie. 12 V to dá pod zaťažou a bez zaťaže to dá aj viacej. Presnejšie asi 17. Približne 17 a 2 A. Toto bol merák na mikroampere a nejak som to dal, že 2 A je 100. Tu je regulácia napätia. A je to stabilizovaný zdroj, keďže zenerová dioda. Aby som dokázal, že je stabilizovaný, no najskôr ho prikryjem. Nech ma to neprizabije. Tak ako záťaž použijem takéto rádio, ktoré má žhavenie 6 V. Už neviem koľko miliampér. Vieme, že mínus pôjde sem. A žhavenie. Napätie treba nastaviť, no. Približne 6. A nechce ísť. Čo nejde? Zaujímavé, nejde to. No, neviem, čo bolo s tým rádiom, čo s ním je. Ale našiel som takýto príjimačik, čo som zostrojil. O ňom bude tiež video niekedy. Tu je žhavenie 9 V pre tieto lampy, a keď nastavíme 9 V, to žere 300-200 mA. A vidno. No, dúfam, že to vidno. No, vidno to, jak začína žhaviť. A pri odpojení záťaže tú ručku zase vidno. Približne, no. Napätie skoro vôbec neklesá. Klesá možno
o 250 mV alebo pol voltu, čo je celkom dobré pre takú jednoduchú schému s dvomi tranzistormi. Takže stabilizácia je úplne dostatočná do približne 2 A a je v pohode pre napájanie rôznych tranzistorových príjimačov, pretože je lineárna a nerobí rušenie žiadne. Takže žiadne príjimače pri napájaní nebudú bubnúť, ako mne niektoré bubly pri napájaní od spínaných zdrojov. Takže asi takto. Takže ešte takto dáme. Skúsime. Hej, tak to vidno lepšie. Spadne asi o pol voltu. No a vidno to približne. Tak je približne o pol voltu, čo je dostatočné. Hlavne preto, že väčšina tranzistorových konštrukcií, ako rádií, neťahá viacej než nejakých 100 mA. A toto ťahá 200-300 až. Takže pre väčšinu tranzistorových konštrukcií by to v pohode malo stačiť. Takže to je všetko. Znova o mesiac.